15 kancelárií a 44 konzultačných pracovísk Centra právnej pomoci pre občanov funguje po Slovensku. Od pondelka jedno takéto pracovisko je už k dispozícii aj v Žarnovici. Tak už dávnejšie ma občania oslovovali s nejakými problémami, ktoré vlastne nemá v kompetencii mesto. Tak som tak rozmýšľala ešte aj, mala som aj vo volebnom programe takéto niečo, že uvidím. No prišiel čas, že vlastne bola tá možnosť, tak sme sa skontaktovali s kanceláriou zo Žiaru nad Hronom, no a dneska sme tu. V pondelok v kultúrnom dome v priestoroch zasadačky knižnice, kde bude táto služba aj vykonávaná, symbolicky prestrihli pásku. Od tejto chvíle majú občania regiónu opäť ďalšiu službu bližšie k dispozícii. V podstate posledné okresné mesto, ktoré na našej mape chýbalo, bola Žarnovica. Týmto dňom sme vlastne zaplnili na komplet mapu a okrem toho, že v Žiari nad Hronom sme v podstate každý deň v týždni, tak chodívame aj do konzultačných pracovísk. Tu v Žarnovici budeme bývať každý prvý a tretí piatok v mesiaci. Ľudia sa môžu na právnikov obracať s bežnými civilnými právnymi problémami, ako sú rozvody a vysporiadanie majetku, práva a povinnosti rodičov, ochrana spotrebiteľa, záväzkové a vecné práva, ochrana zamestnancov či osobný bankrot. Ak je osoba materiálnej núdzi, tak a je to riešené žiadosťou, tak ten poplatok nie je absolútne žiadny. Alebo je predpokladom, že bude osoba materiálnej núdzi, ten poplatok nie je žiadny. Ak iba prídete na predbežnú konzultáciu, na ktorú sa teda môžete k nám objednať a chcete sa spýtať na nejaký konkrétny spor alebo sa chcete spýtať nejakú konkrétnu vec, tak v civilných veciach sa účtuje poplatok vo výške 4,5 eura. A tak ako sme spomínali, v bankrotových veciach, tam sú všetky konzultácie bez poplatku. A aj čo sa týka mesta a fungovania tejto kancelárie v Žarnovici, nebude to stať poplatníkov ani cent. Mesto jedine poskytlo priestory. Neplatia aj oni nám, ani my im. Je to služba občanovi, tak sme urobili zmluvovú požičku. Skôr ako navštívite prvýkrát túto kanceláriu, je potrebné sa mailom alebo telefonicky na call centre vopred objednať. Prvý termín, kedy konzultačné pracovisko v Žarnovici bude fungovať, je už tento piatok. Ako ho táto téma a novootvorené pracovisko zaujíma alebo potrebuje právnu pomoc, už tento víkend prinášame v rubrike Kompetentný kompletný rozhovor s vedúcim kancelárie Centra právnej pomoci.